Ahojte, sledujete tretiu časť relácie Pod košom. Už sme mali spoločne šancu vidieť šatne Bratislavy a Prievidze a teraz sa presúvame na východné Slovensko do mestečka Svit. Opäť vás zoberieme do zákulisia tohoto tímu, porozprávame sa s predstaviteľmi klubu a zároveň vám povieme veľa zaujímavých informácií o tom, ako to vlastne vo Svite s basketbalom je. Podtatranské mesto sa dostalo na basketbalovú mapu už v roku 1947, kedy pán Cyril Bursa za pomoci ďalších nadšencov založil basketbalový oddiel AC Svit. Od roku 1957 pôsobil svitský mužský basketbalový tím v Československej extralige, kde sa stal šampiónom v roku 1961. Po rozdelení Československa pokračoval v úspešnom pôsobení aj v našej najvyššej súťaži. Tu sa stal v roku 2003 šampiónom. No treba vyzdvihnúť aj úspech na medzinárodnej scéne. Svit sa v 62. zúčastnil vo štvrťfinále poháru európskych majstrov a v 96. v semifinále Superligy. Iskra zaznamenala aj 4-krát víťazstvo v slovenskom pohári. Naposledy sa tak stalo v roku 2014. V najvyšších súťažiach odohral Svit fantastických 37 sezón a 4 sezóny boli odohrané v druhej lige. Tradícia tu zohráva veľmi dôležitú rolu. Takže my nadväzujeme na tú dlhoročnú tradíciu. Svit je známy basketbalom a to je v podstate synonym basketbalu, svitovskej synonym mesta Svit. Svit napriek silným koreňom prešiel množstvom náročných situácií. V roku 2011 sa dostal na pokraj krachu a v situácii, keď bola ohrozená jeho existencia, prišlo na scénu nové vedenie, ktoré stojí na čele dodnes. Toto obdobie prinieslo mnoho rokovaní, častú fluktuáciu hráčov, ale čo bolo najdôležitejšie, Iskra Arénu neopustili ani v ťažkých časoch jeho priaznivci. Generálny manažér Ján Drobný si je vedomý, že robiť basketbal v takto malom meste je náročné. Pri otázke, ako sa basketbal tvorí v tomto regióne, odpovedal stručne. Nie ľahko, ale zase na druhej strane všetci sú súdržní, všetci sa podporujeme a chceme dosahovať výsledky. A považujeme sa nie iba za svitovský klub, ale za regionálny klub, tak podtatranský. Napriek prekážkam, ktorým musia čeliť, majú v klube jasno o tom, prečo ho tvoria a hlavne pre koho tu basketbal existuje. Fanúšikovia sú v niečo pod 8000-ovom meste úžasnou kulisou a sú dlhodobo dôvodom, prečo sa vo Svite nevyhráva ľahko. Taktiež je tu výborná základňa pre mládež, odkiaľ klub čerpá nových adeptov do seniorského tímu. To sú v podstate naše dva základné ciele, mať pyramídu celú, pracovať s mládežou a druhý cieľ naplňať halu na extraligových zápasoch. No my sa snažíme, opäť musím povedať, nadviazať na tú tradíciu, ktorú, ako sme my boli učení robiť s mládežou, pritiahnuť deti k športu, pritiahnuť k basketbalu, ponúknuť im maximálny komfort, čo sa týka trénerov a ponúkame im kvalitnú prácu a šancu dostať sa do extraligy. Testamentom toho, že vo Svite sa basketbal robí naozaj svedomite, je voľba mladého, no v dnešnej dobe už skúseného trénera Michala Madzina. Odchovanec za svoju kariéru dokázal z tohto klubu vykresať tým, ktorý môže pomýšľať na tie najvyššie priečky. Za dôveru, ktorú dostal, je Madzin vďačný, o čom svedčí aj jeho pracovná etika. V prvom rade som veľmi šťastný, že som dostal šancu trénovať vo Svite a bol to vždy môj sen. A odpoveď je ľahká, prečo, lebo som tu celý život žil, vyrastol a hral basketbal vlastne od malička. Čiže bolo to vždy také, že keď som sa dal na trénerstvo, tak som vždy chcel raz byť hlavný tréner extraligy vo Svite a som rád, že sa to podarilo a možno hneď a veľmi skoro, ale som veľmi šťastný za to, že sa to stalo skutočnosťou. Basketbalisti, ktorí prišli zo zahraničia, sa vo Svite udomácnia pomerne ľahko, veď priazeň, ktorej sa tešia, na nich dýcha spoza každého rohu. Priaznivca tohto jediného športu v meste na prvoligovej úrovni je na každom zápase naozaj počuť. V malej hale je schopný vytvoriť hluk, ktorý robí veľa protihráčom, nie tú najlepšiu náladu, no domácich ženie dopredu za čo najlepšími výkonmi. Hrať v Iskra Aréne je napriek jej veľkosti zážitok. Každý pozbudivý pokrik je počuť a rezonuje vo vás ešte dlho po stretnutí. Je cítiť, že ten Svit žije basketbalom. Je to maličké mesto, maličká hala, ale je to také rodinné, je to tu prostredie, je to niečím zvláštne, ale je to tým strašne také, okrem toho, že je to zaväzujúce, je to aj veľmi silné a tá podpora je cítiť. A tí ľudia možno aj tým, že sme tu domáci, tak nám prajú a veľmi to dobre padne, keď tie odozvy a tak sú veľmi prajné a to je, myslím, na tom Svite veľmi super.
Fanúšik nie je jediný dôvod, prečo Svit napreduje a stáva sa z neho nebezpečný súper. Veľký podiel má na tom aj hlavný tréner Madzin. Svojich zverencov dokáže motivovať a nasmerovať tak, aby boli úspešní. Jeho rady a moderný štýl trénovania smeruje hráčov k výkonom, ktoré sú schopné konkurovať tým najlepším z našej najvyššej súťaže. First box out, okay? Today most important thing to box out number 8, number 13. Hey, we need to stop their offensive rebounds from the guard position number 16. An extremely, extremely active guy on offensive rebound. We need to stop him. We have the ball, go in transition, play as fast as possible. When we don't find a solution, go slow them down and call the offense that we know everybody must know what we run. And, like, I'm open, take the shot, okay? Take the shot if you are open, share the ball, but if it's created, then go for that, pass to the low post, spacing around and make sure that we know, that everybody knows what is the call, that we cover everything we want. Ak sa im práve nedarí, nemôžeme tento klub v žiadnom prípade odpísať. Pretože štýl, ktorým sa basketbal vo Svite robí, napreduje aj napriek prekážkam, akým niekedy čelí. Jeho zanietivý prístup by mal byť príkladom pre ostatné kluby, ktoré pracujú s menším rozpočtom, aby nikdy neskladali zbrane a snažili sa pracovať ďalej pre lepšiu budúcnosť. Toto bolo ďalšie zaujímavé zákulisie skvelého tímu Iskra Svit, ale ešte predtým, než sa s vami rozlúčime, musíme vyhodnotiť súťaž z minulého dielu, ktorá znela: koľko titulov máš? Správna odpoveď znie 6 titulov z NBK Nymburk a 1 titul z Interom Bratislava. Víťaz sa nájde v popise tohto videa. Gratulujeme, získavaš 2 ľubovoľné lístky na zápas BK Inter Bratislava a máme tu aj ďalšiu novú súťaž, ktorá znie: v ktorom roku získal klub Prievidze titul majstra Československej federatívnej republiky? Správnu odpoveď nám píšte do komentu pod toto video a v ďalšom dieli vás vyžrebujeme a získate opäť zaujímavé ceny. Nezabudnite nám dať share, like a odber a vidíme sa v roku 2019. Ahojte. Ahojte.